A oni odišli, hej, ako? To je nový vynález. A čo ste oni... počuli dnešné hostia? <laughs> oni všetci odišli, zostali sme tu len Mitraja. Opustinučky. Zdravím kolektív, sledujete podcast IEA na YouTube alebo počúvate na Spotify, natáčame to v štúdiu 23 v Dúbravke a našim dnešným hostom je môj spolužiak z vysokej školy a ako to povedať dokumentarista a režisér Tomáš Krupa. Nazdar. Film. A kamarát. A kamarát, to je jasné. Si prvý čer. filmár v našom podcaste. No, to iba na začiatku. No, firm, filmára sme tu ešte nemali a e, povedali sme si, že ty si proste úplne že vhodný, ako to otvoriť, že chceme začať na maxime a postupne pridávať. Ale už asi nebude veľmi kam, pretože ty máš za sebou celkom seriózne úspechy, ale k tomu sa dostaneme. Prvá moja otázka. Nehľadíš tie úspechy, aby vyš neprepínali? Podľa mňa ne, to ne, je... Ne, nuda. Ne, Jerry, povedz, Poďme povedz. k niečomu zajímavejšiemu. Povedz, povedz, povedz. No tak... E, Vymenúvanie úspechov tvojich. No tak máš za sebou niekoľko skvelých dokumentov, ktoré sú Ocenených. dá sa povedať trendy celosvetovo. A získal si za to ceny rôzneho typu, od úplne malých cez stredné až po úplne najväčšie poháre, stuhy, medaily a diplomy. Akože neviem úplne presne, konkrétne, aké to musíš vymenovať ty, nejakú takú že samochválu, že čo, čo si všetko získal. Aké Tomáš je hlavne autorom toho kontroverzného a známeho dokumentu, Tu dobrá smrť? Konečne, tu padlo niečo vystižné. A, a, to malo veľmi dobrý ten animovaný, e, aj to bolo akože reklamu malo veľmi dobrú, pretože to bolo ten, ten, keď si pamätáte vizuálne, poslucháči, ktorí nás počúvate, čo aj vidíte, tak e, vizuálne to bolo to, ako, ako, ako je človek na, na, poduške a, a paplon a potom sa postupne z neho vytratí ako takým trikom. Má takú veľmi zaujímavú reklamnú kampaň. No A to Výbo sa veľmi teším, že si to pamätáš. Je to na teba takto zapôsobilo. Ďakujem. No tak Ale... dobre, tak keď sme rozvinuli túto tému, tak už sa ideme hneď akože z fleku baviť o smrti? Áno. Dobre. Ja, ja myslím, že sa tomu nemusíme vyhybať, lebo smrti nemôžeš privolať. Smrť ťa aj tak obklopuje, ty Jerry vieš veľmi dobre. No, je to tak, že niekedy sa človek jednoducho dostane do momentu, keď je konfrontovaný so smrťou nejakým spôsobom veľmi intimne. Ako ti to napadlo proste, že poďme točiť dokumentárny film o ľuďoch, čo sú na tom tak zle, že chcú radšej zomrieť a nie im to umožnené. Toto ma vôbec nenapadlo pravdu povedať. keď som ten film začal robiť. Ja som vlastne chcel robiť film o živote. To je možno taký paradox. Ale na druhej strane som zistil, že tá smrť je vlastne zaujímavá a dobrá a respektíve prínosná vtedy, keď nám pomáha pozerať sa na život z inej perspektívy. A ani o eutanazii som nechcel robiť film. To nebolo takže som ráno vstala, som si proste povedal, alebo niekde na ulici cestou ma z čistá jasná udrel blesk a povedal by som si, že to je ale nápad. Film o eutanazii, to možno bude hit. To som si nepovedal. Hej, to proste príde keď v živote začneš niečo si pri, pri, privolávať, priťahovať, tak, tak to k tebe začne dostávať. A popri tom, ako som sa zaujímal vlastne o konečnosť života alebo o smrť a chcel som sa rozprávať s ľuďmi a, o tom, a, aké to je žiť život, pokiaľ alebo keď je smrť neustále v tvojej blízkosti a pačilo sa mi vlastne hovoriť s ľuďmi, ktorí tú smrť majú v blízkosti v, vo svojej profesii alebo v práci, chodia tam každý deň a zaujímalo, ako fungujú v tom živote, v tom systéme, ako vychovávajú deti, čo im hovoria, čo si myslia, ako pristupujú k tomu, čo sa im proste deje, hej, častokrát si proste jednoducho aj z maličkosti robíme obrovské problémy. Vedel som tomu alebo nadial som sa, že títo ľudia mi povedia niečo iné. No a jak som má hľadal v Čechách na Slovensku a protagonistov od hrobárov, ale nakoniec aj hasiči, sú ľudia, ktorí, uh, ktorí, v práci sa uh, potýkajú so smrťou alebo s konečnosťou života na hranici života a smrti. Tak uh, som cestoval a hľadal som a viacerých ľudí, chcel som točiť na Slovensku, v Čechách a uvažoval som, že aj o Polsku, že vlastne je tam zaujímavý aj ten aspekt toho náboženstva v každej krajine, keď sme si susedmi a uh, to vnímame trochu inak, aj štatisticky a uh, niekde pri tých rešeršoch, možno, že by to, toto bol zaujímavý film, ale ten sa neuskutočnil, lebo niekde po ceste som natrafil na príbeh Slováka, mladý chlapec, ktorý mal asi 27 rokov a v denníku NK Karol Sudor s ním urobil rozhovor o tom, že asistuje pri uh, dobrovoľnom ukončení života, alebo teda samovražda, ak chcete to takto nazývať. Ale... nechcem to No, ja tiež nie. Tak bolo zaujímavé, vlastne, že ma fascinovalo, že takýto mladý človek sa rozhodol pre takúto prácu, alebo keď sa nerozhodol, ako sa to stalo, že niečo také robí. No a som sa s ním stretol a prišiel na Slovensko lebo žil v Nemecku. Tá organizácia sa volala Sterbehilfe Deutschland. Krátka vzúka je len tá, že oni v Nemecku, aby sme neboli pomílení, takisto nemajú do, uh, uh, asistovanú samovraždu a uh, povolenú. Ale... to je pomoc pri umíraní Nemecku, štiebe, to je Presne tak. No a oni to robili len na základe toho, že zákon to nie, že dovoloval. Zákon to nezakazoval. Bola diera v nemeckom zákone jednoducho a nie, že to niekto využil. Proste jednoducho chceli pomáhať ľuďom a zistili, že môžu. Akurát si ich všimli asi po niekoľkých rokoch pôsobenia, dvoch, zhruba troch, mm, nejakí ľudia a jednoducho presadili nakoniec v parlamente to, že to do toho zákona preniesli a zakázali ich. No a ja som, ich, stre... ja som toho chlapca uh, stretol v tomto, alebo toho mladého muža v tomto období a vlastne som sa pýtal, čo budú robiť. A on mi veľmi vysvetlil, že nemajú nejakú inú možnosť len na uh, brániť sa právne v rámci uh, medziach zákona a podali odvolanie na ústavný súd a chcú vlastne ten zákon zvrátiť alebo preformulovať tak, aby uh, Istá časť populácie, ktorá má nevyličiteľnú chorobu a splňa prísne kritéria, ktoré fungujú aj v iných krajinách, dostali túto formu pomoci. No a vlastne vyvíjalo sa to tak, keď takto rozprávame o tom, príde mi to zaujímavé. Ale ako film to zaujímavé mne bolo, lebo odvolanie sa na ústavný súd, to je vlastne nejaká byrokracia. Papierovanie. A tak ďalej, nie je to úplne celkom a filmové. Nie je to filmové. Je to, je to nie také, je to filmové, není v tom pohyb. K, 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 bolo obdobie v 90 rokov, rokoch, keď takéto, to Krištón začal písať ako bývalý právnik také tie law, krimis a potom sa chvíľku filmovali tak, také ten prípad Pelikán a spol, to bolo tak 90 roky Richard Gere, tam často hrával uh -huh. Julia Roberts a aj tu bola taká slepá cesta, že, že, že to právničenie ľudí, až uh -huh. tak ľudia sú dosť hlúpi na to, aby mali ambíciu sa aby vnímali zákon ako niečo vzrušujúce. No. Takže uh, Fafasungs uh, fight asi nebolo úplne filmovateľný. Áno, no. Proste jednoducho, uh, ale, ale priviedlo nás to k niečomu. Zmysel tá pointa toho je, hej, že nás to začalo vlastne niekam viesť. Ja som to najskôr odmietal. Mne sa to nechcel robiť. Ja som nechcel robiť film o eutanázii, keď už to tak vyzeralo, že to teda bude o eutanázii. Lebo zaujímavé to je. Zaujímavé je to o tom, že jednoducho to hovorí o dvoch veciach, ktoré ma vždy zaujímali. Skúšať to tému slobody z nejakého iné, iného pohľadu, z nejakej hraničnej situácie. Mňa to zaujímalo, do akej miery dokážeme byť slobodní v živote hej? a skúšať vlastne tie hranice, kde tie hranice sú a mali by byť vôbec nejaké pri slobode, vtedy sme ešte slov. Jednoducho tá eutanázia to a, začala túto otázku skúmať zo zaujímavého pohľadu. To bola prvá vec. A druhá vec je, že tiež ma vždy zaujímalo vlastne, že do akej miery sme, sme si schopní svoj osud tvoriť sami a do akej miery ten osud je nám daný. A to vlastne akože príbeh nejakého človeka, ktorý robí takéto ultimatívne rozhodnutie, myslím, že je zaujímavo položená situácia. No a už to skrátim, Nie, ale um, a priviedlo nás to k tomu, a mne sa to zapáčilo pre tieto dôvody, že sme stretli v Holandsku v Amsterdame na konferencii Medzinárodnej eutanázii v roku 2016 a k príbehu švajčiarskej doktorky. Slováci, teda je slovák z tej nemeckej organizácie, sa jednoducho na tej um, konferencii s tou švajčiarskou doktorkou rozprávali o tom, ako by si dokázali navzájom pomôcť, keď oni majú takýto problém v Nemecku. Oni vo Švajčiarsku to majú povolené. A oni ma s ňou zoznámili a ja som veľmi vlastne ako rýchlo pochopil, že je to zaujímavá postava, za bojovníčka za tieto práva, ktorá chodí do sveta, rozpráva o tom, sama to praktikuje ako lekár, pomáha ľuďom. A ja som ju oslovil a ona mi rýchlo vysvetlila, že už točila viaceré televízne veci alebo filmy a že vlastne vie, koľko to zabera času a jednoducho, že asi na to nebude mať dostatok času, že nech sa nehnevám, ale že asi skôr nie. To ma trošku sklamalo a vlastne sme na tej konferencii a v tom Amsterdame tak ako tápali, bolo to také ako rozprávanie, ale zaujímavé, ale statické, už sme tam nikoho takého nenašli a to pani doktorko sme ešte sa stretli na obede a ona sama začala hovoriť o tom, že nad tým rozmýšľala a vlastne že to, čo robí, a vlastne potrebuje, aby veľa cestovala a, a rozprávala o tom, že možno, že ten film alebo to médium samotné a dokáže niesť ten jej hlas aj niekde, kde ona sama sa nedostane alebo nemusí ísť. Tak si to tak nejako prehodnotila a začala mi hovoriť alternatívu, že by sme mohli spolupracovať, pokiaľ by to nebolo o nej alebo a o celom tomto systéme ale skôr nejaký individuálny príbeh, osobitý, niekoho, kto sa pre takéto uh, uh, rozhodnutie, uh, alebo pre, uh, ne, um, pre niekoho, kto sa o takéto, uh, takýto, takúto možnosť, o takéto rozhodnutie zaujíma. A mne to prišlo zvláštne, lebo som si hovoril, že doteraz som takto o tom neuvažoval, že by to mohol byť takýto film, ani som tomu neveril, že niekto by sa našiel, kto by polochotný. A vpustiť kamery do takého intimného prostredia alebo za hranicu a, a, a verejného života, alebo teda do súkromia. No a ona ma odzbrojila veľmi rýchlo. Bola oveľa skúsenejšia ako ja, som vtedy mal minus 4 roky, takže a začínajúci filmár. A ona mi vlastne zo skúsenosti povedala, že to nech, nech sa tým netrapím, že to nech nechám na tých ľuďoch že oni sa môžu rozhodnúť aj v tomto smere, pokiaľ budú chcieť a budú mať na to motiváciu, nech sa tým netrapím, že ne, môžu sa mi ozvať. A tomu sme sa vlastne a rozlúčili a ja už som si aj hovoril asi, že tá pani doktorka chcela možno a, trochu pomôcť, že možno a, mala nejaké výčitky, alebo, ale že v skutočnosti som od toho moc nečakal a hľadali sme ďalej nejaké možnosti. A asi zhruba o dva mesiace sa mi stalo, že som a, dostal e-mail, v nejakej tiež takej situácii, kedy sa rozhodne a pipnutie telefónu nehodilo a rýchlo som sa snažil ten zvuk utlmiť a zistil som, že mi píše nejaká angličanka, ktorá dostala kontakt do tej švajčiarskej doktorky na mňa a píše mi, že má u nej termín o niekoľko mesiacov a že vie o tom, že chceme točiť dokumentárny film a pokiaľ by sme mali záujem, môžeme kedykoľvek prísť na návštevu, stretnúť sa, že ona by ten svoj príbeh rada zdieľala pre kamery. A to vlastne bol začiatok celého toho filmu. Vyšok to už je vlastne na páske. Ako ty vlastne zvládaš tie veci, lebo však my keď sa spolu bavíme, že si voláme, alebo čo, tak ja tvoju tvorbu volám Mrchavá ťažoba. pretože sú to jednoducho ťažké veci, náročné na psychiku. Ešte nám dneska, ešte tam nechoď. Ešte zostaneme tu, tu kde sme. Tu v tomto, kde sme. Tu priamo v tomto jednom uh, bode. To je dobrá otázka, drž si ju, prosím ťa. Mňa zaujíma, či počas výroby toho dokumentu ste dokázali definovať to, čo si hovoril, že kde siaha, kde nesiaha tá osobná sloboda a kde ten celý rámec toho nejakého zakazovania dobrovoľného odchodu, či, či, či tento rámec nám vlastne nehovorí, že naše životy nevlastníme my, ale vlastní ich naše okolie a my sme dlžní splňať nejaké očakávania a požiadavky okolia. Lebo nikde inde to nezistíš. Ako práve pri procese, že rozhodnem sa, jedinú vec, môžem zmeniť, som ja sám a jedinú vec, môžem spraviť významné rozhodnutie, že zmením seba tak, že sa už som nezmeniteľný, to znamená zabijem sa. A tam prichádzame na mnoho prekážok, či to je ústava Nemeckej spolkovej republiky, alebo okolie, alebo tabuizovanie tejto témy. Vieš, a, a, a tým pádom sa dostávam k otázke, patrí mi môj život, alebo patrí môjmu okoliu a ústave a, a, a legislatívnemu rámcu. Do akej miery mám slobodu, kontrolujem sa, mám právo na seba? No, to sú zaujímavé otázky, je ich a mnoho. A ja som vždy chcel veriť tomu, že svoj život vlastním. Že, že vlastne vždy som chcel veriť na to, že ten osud si tvorím sám a že je vlastne poskladaný z mojich rozhodnutí, správnych aj nesprávnych, a že tam, kde sa v živote nájdeš, alebo nachádzaš, alebo dojdeš, si môžeš viac menej iba ty sám. Chcel som tomu veriť. To je taká ako vec, ktorá ale, čím som starší, um, tak vlastne má viacej a viacej nejakých takých dier, alebo mi úplne nevždy funguje. Takže ono sa vlastne, ja som zistil, že tie názory človek môže a počas života na základe skúseností vlastnej a aj meniť. A to sa mi asi aj trochu deje. Dnes som trochu menej presvedčený o tom, že, že um, a osud, žiaden osud nie je daný, že jednoducho a ma niekde nečaká niečo, čo neviem ovplyvniť, a, a že som vlastne nejakým spôsobom nalinkovaný a z tohoto nedokážeš vystúpiť. A čo sa týka slobody, to je tiež veľká diskusia nakoniec aj pre mňa samotného a ten dialog. Ty niekedy tak prehrávam a, prebežne aj sám so sebou a, pomerne často. Lebo ten svet a celé to, čo sa okolo nás deje a podobne, neustále tú otázku skúša. Ja niekedy nie som úplne presvedčený o tom, že, že vlastne všetko by malo byť a, dovolené a bez hraníc a každý môže povedať svoj názor a, a slobodne ho všade šíriť a tak ďalej. Um, že vlastne začína ten svet byť aj taký multištrukturovaný, veľmi komplikovaný a tie otázky, a na ne nie je jednoduchá odpoveď. alebo nie je jednoznačná. Nie je jednoznačná. Mm -hmm. Lebo v jednej strane hovoríme, mm -hmm. že absolútna sloboda a na druhej strane, keď tí ľudia si myslia, že majú absolútnu slobodu, začnú ti rozprávať svoje názory, tak máš pocit, že, to by ako, že táto sloboda by nemusela existovať. Priznávam sa k a nemám s tým žiaden problém. Nemyslím si, že volebné právo všeobecné je správny názor napríklad. Ja inak absolútne s tebou súhlasím v tejto veci, to ja tvrdím roky, tie roky. A proste aj s tou slobodou to tak, že dobre, tak tvoja sloboda ide do určitej miery, kde už zasahuje zase do slobody niekoho iného. Presne tak. Dá sa o tom hodne filozofovať a čím je človek nejakým spôsobom dospelejší a vyzretejší, tým skôr pochopí, že nie každá téma potrebuje tvoj komentár na Facebooku. A... Bravo. <laughs> Jednoducho, hej, život sa vyvíja, ľudské názory sa menia a hlavne asi, ja si myslím, že treba byť otvorený a robiť nejaké kompromisy voči ostatným, ktorí sa nejakým spôsobom chcú cítiť slobodne, aby sa tak mohli cítiť. No ale prejdime teda k mojej otázke, ktorú som ti chcel položiť pred chvíľou a to je, ako sa s tým ty vyrovnávaš vo svojom vnútri psychicky, pretože tvorba dokumentu obnáša samozrejme v prvom rade to, že si kladieš strašne veľa otázok a ponáraš sa do hĺbky tých tém a stretávaš sa s konkrétnymi ľuďmi, ktorí tie veci prežívajú, čo v tvojom prípade pri tvojej tvorbe nie sú úplne najšťastnejšie veci. Ja mám čím ďalej tým menej otázok, priznať. Teraz sme sa vrátili z Luizieny, kde točí ma ďalší svoj film. O tom sa ešte asi môžeme porozprávať, ale aj o klimatických dopadoch alebo zmenách a na životy ľudí. A ja vlastne tam som a trápim sa nad tým, že neviem, ako im správne položiť otázku. Že vlastne, ako keby som zistil, že vlastne tá čistá observácia je dostatočná a veškeré moje otázky môžu byť aj banálne. Neviem, či som ti teraz odpovedal na tvoju otázku, ale to sa nespokojne. Je, no, uh, je to dobré, dobre, dobre, s, tý, s týmto som celkom spokojný, ale chc, ešte mi povedz, že ako sa ty s tým vyrovnávaš vnútorne. S tým sa nedá vyrovnať. Pretože my tu máme tvorcu, ktorý uh, v svojej tvorbe nastoluje témy, ktoré vedome potlačame. Jedna je uh, konečnosť žitia a druhá je konečnosť existencie života na planete vo forme, ako ju poznáme pretože, takto, akože dovolím si múdry som jak rádio, lebo pracujem s tvojim kameramanom Martinom Čechom ale dobre hovoríš, ktorými ktorý, ktorý mi ukazoval určité zábery z toho pripravovaného no. dokumentu a, a tie sú mrazivé tam vidíš v, v časozbernom momente v živote mladých 40 ročných filmárov takú degradáciu prírody na takej úrovni že, že nedokážeš to povedať tam, kde bol ľad, ľad nie je, kde bola voda, voda nie je, kde bola zem, zem nie je, kde sa erodujú pieskové valy, tak to asi je o, o tom, že tá stáľa Louisiana, nie? A, a, a vieš, že ten svet nebude existovať. Vieš, že deti tvojich detí nebudú mať kde žiť? A je filmár pritom a, a mapuje tieto témy? No, ja by som mal z toho akože celkom seriózne depresie a teba tieto témy proste nejakým spôsobom priťahujú odkedy ťa poznám, že ty sa ponáraš do ťažkých tém proste takýmto spôsobom, že ja by som mal z toho depky, že dovidenia. Nemám z toho depky. Depky som mal, keď som bol tínedžer a nevedel som sa ako keby nejako vysporiadať úplne so životom alebo so svetom, ale to má asi každý v nejakej miere. Potom vlastne mne tie veci pomáhajú pochopiť vlastne nejak Uh, tie širšie súvislosti, ale aj osobné. Hej? Ako ja som mal strach zo smrti, keď som išiel robiť dobrú smrť. Ako úprimne povedané, ako chcel som robiť film o živote, ale vedel som, že vlastne chcem ísť za ľuďmi, ktorí, alebo, uh, uh, ktorí sa rozhodnú pre smrť alebo s ňou nejakým spôsobom pracujú. Ale jasné, že som mal nejakým spôsobom, jedna z tých motivácií bola aj to, že ja mám strach zo smrti a ja mám ho dodnes, ja som si to nevyriešil tým filmom. Možno len zmiernil. Hej? Že, uh, Došli sme do nejakého hraničného bodu a uh, bola to nejaká osobná skúsenosť. Mali sme šťastie na úžasnú uh, dámu, tú Angličanku, ktorá bola veľmi vzdelaná, rozhladená, empatická a otvorená osoba. O tej otvorenosti, ktoré si povedal, uh, že by sme mali byť otvorení ako, ako otvorená spoločnosť a tolerantní, s tým absolútne súhlasím. Aj napriek že tomu, že sa nám nepáčia nejaké komentáre, musíme sa k tomu postaviť nejako inak. Ale späť k tomuto je to, že um, napriek to, tomu, že sme mali tento uh, zážitok a vlastne túto možnosť, toto celé s ňou prežiť, odprevať niekoho vlastne na, na dobrovoľnú smrť, tak to nevyriešilo môj pocit uh, trachu zo smrti. Vy? Ako uh, Už len na tým možno rozmýšľam trochu menej. Ale stále sa toho trochu bojím. Je mi, ja mi v živote veľmi dobre. Je to nadviezujemé na tvoju otázku. Ja netrpím nejakými kumúrami, um, alebo depresiami, alebo že som zadumaný proste nad existenciou života neustále, takisto ako vo filmoch, tak aj vo svojom bežnom živote. Ja sa považujem za človeka, ktorý si celkom život užíva, mám ho rád, je mi dobré, napriek tomu, že by som sa mohol stiažovať na veľa vecí, ale vlastne vnímam to ako a, a, žasnem nad tým životom. Snažím sa na ním žasnúť. A kvôli tomu, ako mi nie je úplne príjemná myšlienka toho, že bude koniec a toto všetko jednoducho bude musieť raz opustiť. No, no veď to a možno, že tam ani nič nie je, hej, to ešte vlastne... Ale tmavá, tvorba neznamená temný človek, Jerry. Presne tak, no hej. Um, Čo vy sa, ty, ty máš len toľkšiu partiu, sa volá keď si, ja si jeden z najveselších ľudí, ktorých poznám. No tak... <laughs> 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 tak ale to reflektuje proste na tie témy, že si nedávame servítku pred nie je tam cenzúra, akože skôr od toho sa odrážame, ale ja sa práve, že nerád ponáram do takýchto vecí aj skrz, proste, aj chorobu, čo som mal teraz a tak ďalej. Jednoducho snažím sa hľadať pozitívne témy, pozitívne veci a ja osobne by som sa za nič na svete nedal nahovoriť do toho, aby som sa ponoril do niečoho ako dokument o eutanázii. Však to by som plakal, jak malý chlapec. Takže ty si ten môj film doteraz nepozrel ne. ešte? No, dobre. <laughs> Ale ja som ti ho dnes doniesol, tak no, už si to určite... Počuj, Bráško, zaujímavá ma, že Čím sa živíš? Pre boha, sa dokumentarista môže na Slovensku? Ešte zostaneme v tých filmoch, ešte z tohto, ešte som mám tu na otázky na Fukušimu a potom. Ja mám čas. Môžeme sa k tomu vrátiť, no teraz sme skončili jeden film, teraz ideme na tú Fukushimu. To bola fantastická projekcia letná, ktorú Mišarnem, to je náš kamarát, premiéra premiéry, krátky film, ktorý je súčasťou mozaiky ekofilmov. Rozumiem tomu správne? Áno, je to tak. Čo okrem Fukushimy je v tejto sérii týchto filmov? Tak pracujem na filme, ktorý je o, o klimatických zmenách, respektíve o tom, aký má dopad na miestne komunity, kde už tí ľudia sú vystavení tým zmenám v každodennom živote. Nie, že niekde sa ne, prihodí nejaký hurikán nečakane a jednorazovo, ale chodím na štyroch svetových strán alebo do štyroch rôznych kútov sveta, do Spojených štátov amerických, do Mongolska, do Číny, respektíve na, na ich spoločnú hranicu do Austrálie a do Grónska a pozerať sa vlastne na to, ako sa bežný človek vysporiada s tým, čo sa vlastne deje, o čom vieme, že sa deje a ako na to reaguje. No vlastne zaujímavé je, že chodíme tam, to je také vlastne si to, že ako sme si tých protagonistov a tie krajiny našli, je, že už sú donútení nejako reagovať. Mm -hmm. že musia urobiť nejaký krok nejaké rozhodnutie a väčšinou je to buď formou a, zmierňovania tých dopadov, že sa prijímajú nejaké opatrenia, Aké alebo zábrany, nie? tak v prípade záplav stávajú trebárs protipovodňové ochrany a, a snažia sa vlastne sťahovať ohrozené komunity, kde už to napríklad nie je možné pred vodou zachrániť. Kde si videl nejaké sťahovanie komunit? A Louisiana, Spojené štáty americké, tam sme príbeh a, komunity, z ktorej sme našli jedného pána, vozíčka, inak mimochodom, tak to tiež vyšlo. A on vlastne musel opustiť svoj domov, kde vyrastal, kde ho vychovali rodičia, kde sa narodil, kde jeho rodičia a celý život prežili aj ich rodičia. Jednoducho nastal moment v roku 2023, že musel opustiť svoj domov, a pretože celá ich komunita, na ktorej žili celá komunita ľudí, ktorí žili na pobreží, tak museli to prostredie opustiť a nechať sa presťahovať federálnou vládou hĺbšie do vnútrozemia. To znamená, že záliv Louisianský, mimochodom, akože pre, pre tých, čo zemepis úplne ne, tak Louisiana, hlavné mesto New Orleans, uh, uh, hurikán Catherine, záplavy zničená, zničená francúzska štvrť. Uh, hurikán ajda V roku 21 hurikán ajda a, a, a predtým aj samozrejme louisiánsky záliv pre nás, kononcierov dobrého života, ako sme všetci traja tu na najlepšie ústvice na svete. Louisiánska mnoho radšej ako tie eh, francúzske. Takže tam sa to deje tak, že sa vysťahúva po brežie hlbšie, lebo, lebo, lebo sa stúpa hladina moria. morí? Je to tak, ale tých, ktorých sme my nakrúcali, vlastne hovorí sa o nich, že sú vlastne prví a v tom balíku klimatických utečencov. Tu sa zastajem, oni veľmi nemajú radi, tí ľudia, ktorí sú postihovaní a, a ktorých a, osudy sú vlastne takto a, menené, alebo teda ich osudy sa niekam vysťahovať. Tak oni nemajú radi, keď sa o nich hovorí ako o klimatických utečencoch. To je prvá vec, ktorú som ako zistil, a, lebo si predstavujeme pod slovom utečenec niekoho, kto je a bez práce, bez peňazí, bez domova, a väčšinou aj nevzdelaný, jednoducho je to uh, veľmi nízka sociálna vrstva spoločnosti. Je nové názvoslovie, som si všimol, aj Amal Kluniova teraz na nedávnej konferencii Game Changer vo Viedni, aj, aj, aj moja manželka, čo pracuje pre jednu z takých organizácií, ma upozornili, že už sú no, nové slovy. už nie sú iba utečenci, sú presídlenci napríklad sa používa. Že, že, lebo fugitive je ten, ktorý už zo Somálska pred vojnou v našich hlavách ano. a to oni nejsú v tej Louisiane, lebo majú vyššie HDP ako dajme tomu celé Slovensko. Ano. No a títo Luizienci, keď som sa ich pýtal, že aký by vybrali oni názov pre seba, keby si museli dať nejaký label, a tak najskôr to tak celkovo odmietali, že akýkoľvek label, ale nakoniec prišli vlastne s tým a musím povedať, že je to pre mňa silné, a použili sme to aj do filmu, je že preferujú, a keď už tak, tak označenie klimatickí pionieri. Climate pioneers. A to vlastne preto, lebo sú medzi prvými. Že sú vlastne v tej prvej línii tých ľudí, na ktorých sa to vlastne aj celé deje, ale aj zároveň skúša, respektíve hľada. by si sa pýtal na to presídlovanie, ono sa tam nedieje a nejako hromadne. Títo sú prví, bola to taká komunita 23 rodín, čo nie je veľa. Zatiaľ, pokiaľ ja to, to netýka, tak to není veľa, ale keď tam akože máš tetu, tak zrazu ti to vieš, vadí. Presne tak. Stalo to 50 miliónov dolárov a vlastne ako keby sa tieto peniaze preniesli na celé to pobrežie, koľko ľudí tam žije, tak toľko peňazí na svetení možno nie je dostupných, alebo teda v Spojených štátoch amerických, aby toto celé mohli takýmto istým spôsobom riešiť. Takže ono vlastne... Tak 0,5 milióna dolára na jednu rodinu, aby sa presídlila. No, vidíš, dobrý simatika. ja som to, to ešte neprepočítal takto rýchlo, ale je to tak. No a, a to je jeden zo spôsobov, niekde a, zmierňujú tie dopady. A... Aby som ešte pri týchto číslach, lebo čísla sú niekedy veľmi dôležité, takže e, to 96 poschodový barák, čo je bežný barák v Petržalke, odkiaľ e, pochádzam ja, by znamenalo, že by si musel minúť 198 miliónov dolárov na presídlenie jedného petržalského baráku. Je to drahé však. A ešte ono to je tak, že vlastne ešte dobre vychytali, lebo tí, čo prídu po nich, na nich už toľko love nebude. No ale prečo hmm. je to vlastne tak, hej, lebo oni ich musia niekde presídliť. Napríklad v tomto prípade to znamená, že aby ľudia, ktorí to počúvajú, si vedeli za tým niečo predstaviť, hej, A že čo tie peniaze vlastne kde, ako sa minú. Prečo je to veľa alebo málo? Hmm. Lebo musíte najskôr uh, nájsť pôdu, ktorú uh, nájdite, uh, kúpite, respektíve pripravíte na to presťahovanie. Takže pôda. Hej, pokiaľ je na súkromnom a dneska v Amerike nenájdete nesúkromný pozemok, takže najskôr musíte nájsť pôdu od nejakého majiteľa to kúpiť. To je nejaké licitovanie, hej? to je nejaký proces v čase. Potom ďalej a musíte a, urobiť projekt, potom ten projekt postaviť. Medzi tým sa môže stať, že príde hurikán a skôr než stihnete tie tí domy pripraviť, tak už rozseká celé to pobrežie a tí ľudia prídu a od domy ešte skôr vlastne, než sú pripravené na to nasťahovanie. Takže vzniknú náklady na to, že ich musíte niekde evakuovať. A teraz tá evakuácia prebiehala tak, že tých ľudí roztrúsili do prilahlých najbližších miest, rôznych bytov, apartmánov, hotelov a to vlastne tiež stojí nejaké peniaze. A to všetko sa dá dokopy a nesmieme zabudnúť na to, že žijeme vo svete, akom žijeme, že takéto samozrejme projekty dávajú príležitosti aj špekulantom, takže sa tam samozrejme deje aj nejaká mier mm -hmm. forma korupcie, nejaké peniaze sa strácajú alebo niečo ide pomalšie, stavebné firmy, spriateľené, toto všetko v jednom balíku sa deje, čo poznáme aj u nás, tam v tomto vlastne západnom modeli a, ekonomiky alebo kapitalizmu. A toto všetko vlastne im trvalo a, spracovať a premiestniť tých ľudí 5 rokov, 6 od schválenia grantu. Ešte tu rýchlosť ide. To znamená, že 23 hodín sa v Louisiane... A, to, a toto máš v tom dokumente predpokladané? Uh, my máme alebo v tom akože dokumente 4 príbehy. Ako, máte príbehy z škúri, alebo aj tejto komunity? Uh, máme štyri uh, rôzne príbehy vo filme. O tých klimatických zmenách bude sa volať uh, Musíme prežiť. We have to survive. A vlastne každý príbeh je z inej svetovej strany, z iného kutu sveta. Takže aj tento príbeh z Luiziany, o ktorom sa bavíme, uh, je opísaný, alebo teda bude v tom filme skrz jedného človeka z tej komunity ktorým to prežívame. A dostanú sa tam niektoré otázky alebo aspekty, ale nie sme investigatívny film a neriešime My vlastne. Sme pozorovatelia pozorovateľia a vlastne Bo, skôr sa zaujímam vlastne o to, že a o tú psychológiu tých ľudí. To Bo, je vlastne pokusíme, ten máš dokument. príbeh toho detka, ktorý sa stará o, o vlastne o všetko. On tam má deda, ktorý sa stará o nekonečný priestor, s neobmedzenými možnosťami, ktoré mu zostali potom, ako bolo ten nekonečný priestor evakuovaný. Prečerpáva benzín z traktorov do svojho traktora, rozbaluje sám poltonové balíky sena, ktoré dáva krávam, ktoré sa tam nejak ocitli. Taký bizar, to je ako, že deň po zostal jediný človek na svete a oni ho dokumentujú v tom filme Fukushima. No ono je totiž to na tom zaujímavé, ale pre mňa je trochu strašidelné to, že ja dnes môžem robiť dokumentárny film, ktorý je dystopický. A nie sú to kulisy. A nie sú to herci. My nájdeme už dnes vo svete miesta, ktoré pôsobia ako z nejakej dystopickej, nemoc vzdialenej budúcnosti. A to je vlastne pre mňa to silné a aj prečo to chcem robiť, lebo ma tento žáner v hranej tvorbe veľmi fascinuje, Mám rád science fiction filmy alebo teda dystopické filmy. Myslím si, že, že koniec sveta je uh, téma, ktorá je zaujímavá. Uh, počas celej histórie ľudstva a neustále je tu s nami, tak tako smrť, tak každým nejaká apokalypsa alebo v nejakej inej forme bola avizovaná, mala prísť a tak ďalej. My sa dnes za, vlastne nachádzame vo veľmi zaujímavých časoch, by povedali činenia. Činenia, keď ti chcú privolať niečo, tak ti povedia, že bodaj by si žil zaujímavé časy. Keď Aj. som pozeral seriál Last of Us, tak práve mi napadli obrázky práve z tvojho filmu dokumentárneho Fukushima, že keď tam prechádzali s tým autom, že nemali benzín a boli tam odparkované iné auta a, a pozreli sa na ten benzín do tých iných aut? Lebo ten dedo to robil v tej Fukushima, vieš, že tam ten benzín vždy nejaký bol. No, hej, je to. No áno, ale Last of Us je už tá proste, už pár rokov v tom žijú, čiže to ako keď si pozrieš Walking Dead alebo proste podobné filmy, tak tam už všetko, čo je na tých diálniciach, telo už to je dávno vycúcané, to už ani nemá zmysel. OK. No, takže tak... Keď budeme mať premiéru tento We Must Survive? My sme ešte v procese nakrúcania. Ako, na tie miesto sa vrátim dva až štyri krát. V okay. tej Luizienie sme vlastne a uh, ukončili prvý, prvú tú dejovú líniu s týmito uh, pobrežnými obyvateľmi a ty už sú vlastne v bezpečí. A uh, ich problém bol vyriešený. Hej? Tá odpoveď prišla, presídlime ohrozené komunity a tým to vlastne skončilo istým spôsobom, alebo bude pokračovať s presídľovaním ďalších tých komunít, ale vlastne nie tam, nenašli sme tam nič, čo by riešilo problém. A tí ľudia o tom, aj tí, ktorí boli presídlení, hovoria, že uh, všetci uh, sa o nás zaujímajú, chodia tu kamery, média a odvezú si odtiaľto ten príbeh, vrátane nás, ale vlastne uh, presídlili ich, ale to nie je riešenie toho problému. Takže mám toto, toto sa tam napríklad nedeje a ďalšie príbehy tie sú ešte vlastne len v procese. Niekde sme boli len raz, niekde sa chystáme. toľko vlastne by sme mali byť hotovi niekde v roku 2025 a mal by to byť normálne celovečený dokument pre kina a televíziu a metráži niečo okolo hodiny a pol až dvoch a bude to vlastne rozprávať príbeh štyroch takýchto rôznych a komunít alebo v rôznych častiach sveta, ktoré nejakým spôsobom musia reagovať na tie klimatické zmeny. A všade sa deje niečo iné. Niekde je presídlovanie, niekde je proste a forma adaptácie, niekde je forma migrácie. No. Ja keď na týmito vecami uvažujem, že čo sa týka tohto proste životného prostredia a tak, že snažím sa doma pekne recyklovať a všetko, ale furt som potom nasraný, hovorím si, že tak ja tu nezahadzujem ani štople proste od nejakých nápojov, snažím sa dávať proste plasty, plechovky, všetko jak má byť a potom keď si to tak pozriem v tom globále, že je obrovský, však Čína, India a tak ďalej, akože znečistujú to životné prostredie, tak sa dostávame k otázke, má to vôbec zmysel, aby sme má. každý začali nejako separovať? Má a špeciálne, dobre, som veľmi rád, že si toto tak, takto dal, lebo lebo mnoho ľudí má takú tendenciu najmä smerom k dokumentárnym a vojnovým fotografom a filmárom dokumentárnym nastavovať tzv. morálne zrkadlo a hovoriť, no ty tam prídeš, si to natočíš, ale tomu dedovi v tej fukušíme nepomôžeš. Čo si ty urobil preto? Najviac vyčítiek mali autor, bolo voči autorovi známej fotografie toho umierajúceho chlapca počas hladomoru v Etiópii v 1988 roku, 7. roku, keď na základe aj tej fotky vznikol Life Aid, vieš? A, a, že prečo ten fotograf nepomohol umierajúcemu človeku, ktorému nemal ako pomôcť. Akože teraz nechcem sa stavať na jeho obranu, čo sa staviam. Že, vieš, úlohou dokumentaristu v rámci svojho morálneho kompasu je ukázať tú pravdu a ukázať čo najvernejšie. A zároveň úlohou každého jedného z nás je prispieť maximálne, ako vie, tej ekológie. Ja si nekupujem handry, lebo napríklad handry majú veľkú ekologickú stopu a všetky handry, ktoré mám, majú 10 rokov a viacej, alebo som ich dostal od sponzorov. Hmm. Ale nejdem do obchodu. Recyklujem samozrejme, môžem sa recyklovať, do dokonca som sa zbavil auta s dýzlovými motormi, zbavil som sa teraz auto aj benzínovým motorom a teraz som predal to veľké auto, ktoré som mal, som jazdil po Bratislave a mám takú krabicu to pánov. No za mnou je veľká ekologická stopa, čo sa týka handier, lebo z toho, z jedného trička môžeš mať dva stany. Ale zase ty, ty, ty si nekúpiš toľko handier na seba, zase tiež toľko nepredal v týchto veľkostiach, nechodíš každý týždeň do fast uh, fashion? Mm, to nie, akože ja to tak obmieniam, že mám plnú skriňu a postupne to nejak, keď niečo vyhodím, tak potom zase dačo dokúpim, ale akože nie som ja nejaký taký, že by som mal strašne potrebu nakupovať veľa handier. Na to sú iní adepti. <laughs> Aj u mňa doma. Čo robíš ty osobne pre ekológiu? Tak to, Tomáš, keď sa smiem spýtať. No, no. Uh, lietam do Luiziany. Hej, lietam do Luiziany. <laughs> Áno, akože to je problém, ktorý som vlastne zistil, že musím riešiť. Ale um, tak poprvé, to, čo si vlastne povedal o tej dokumentaristike, úlohu dokumentaristu, tak som rád, to si ešte potom vypočujem, aby som si to zopakoval, lebo tam som vlastne nikdy na to nenašiel úplne odpoveď, že čo je mojou úlohou, alebo čo by dokumentaristi mali robiť. No, ja to proste robím, lebo som filmy vždy mal rád. Proste vyrastal som s otcom, ktorý mi púšťal filmy, videl som proste hercov, chcel som prísť proste ako oni, chcel som robiť filmy, chcel som byť toho účastný, prišlo mi to úžasné a fascinujúce ako prežiť život. Takže za toto som vlastne rád, že to môžem do nejakej miery robiť aj zo Slovenska, kde sa to ešte, keď som študoval, zdalo ako úplne science fiction, a živím sa tým, Jerry, to ti iba na to odpoviem, a, ale a, skromne a v, držím sa taký priemerný štandard, ako a, každý priemerný z prednej vrstvy. Nič špeciálne, ale som za to vďačný a, a zabudol som na tú otázku. Počkaj, si hovoril a, o tom. Čo robíš pre ekológiu? Ja aj sa pre pôdial, ekológiu. Ako jasné, sa žije, ako, ako scénar, no a ako to je vlastne numáre. toho, že, že my sme podávali nejaké granty a, na Európsku komisiu alebo na Slovenský audiovizuálny fond, alebo sme a, ťahali do projektu televízie, vrátane RTVS a francúzských televízií a rakúskych. A všetci samozrejme a, sa tieto, a, k týmto otázkam a dostanú a pýtajú sa, že a, vlastne ten projekt, ako zabezpečíte to, a, aby... A, ten projekt bol uhlíkovo čistý alebo a čo vlastne ten čistovej ekológie o chcete dosiahnuť, aký bude impact, dneska hovorí. A A poprvé, už vôbec to, že sa niekto rozhodne o tom robiť článok, niekto ide a nafotí to, niekto ide a natočí o tom film, niekto ide a o tom rozpráva v podcastoch, alebo píše o tom knihy, to už je samotný príspevok do toho, do tej témy, lebo je to forma vzdelávania. Či už informačná, alebo a, emočná, je to proste forma vzdelávania, aby sme pochopili, čo sa deje, aby sme súcitili s tými ľuďmi, ktorým sa niečo deje. A na základe dostatočného vzdelania a súcitu by sme mali pochopiť, že, že, žijeme všetci na, jednej planete. Všetko je to jeden svet a musíme sa o neho proste starať a spolupracovať na tom. Tak ja pevne dúfam, že vlastne ten film má túto pozitívnu motiváciu. Hej, ty hovoríš, že mrcháva ťažoba, ja viem, že to nemyslíš zle, ale vlastne a ten film sa možno aj nebude ľahko pozerať, lebo na človeka dopadne tá ťaha toho, že toto sa deje vlastne vo svete, v ktorom žijem a asi to príde aj sem, lebo ten film tak o tom má hovoriť. Preto sú tie štyri svetové strany, preto vlastne tvoríme nejaký kruh, aby niekto nepovedal, že to sú chudáci v Japonsku alebo v Amerike alebo v Mongolsku, ale mňa sa to netýka, že vlastne ono sa to bude zužovať. Výborne. Budú, budú prebiehať desaťročia a desaťročia, ale jednoducho je to otázka času. Hej? Výborne. Tvoj, to, to, tento film je dôležitý, aby ľudia, ktorí ho uvidia a nebudú ho chcieť vidieť, aby videli toto, toto sa deje počas tvojho života a ty obraciaš chrbát. Ty si myslíš, že nejaká hádka medzi nejakým prídrbaným eh, hejnárodovým politikom a nejakým oplodňovačom detí a nejakým basmanom je dôležitejšia ako vzduch, ktorý dýchaš? Toto sa deje za tvojho života a ty si za to zodpovedný. To je treba povedať tým ľuďom. No, ale Pretože dôležité Pretože je... tú si nikto z nás hm. neuvedomuje, pokiaľ neukážeš, vieš, umierajúce mačiatko. dôležité je nerobiť paniku. Hej, to je tiež vlastne vec, že ja nechcem urobiť... Už niečo. je skoro, ja chcem robiť paniku! <laughs> no... Takže, ale hej, uh, je to, je to akože vec, sú veci, ktoré ja nedokážem vo svojom vlastnom živote a ja chápem, na čo sa pýtate, hej, že neviem to vyriešiť proste, že aha, so všetkými tými plastmi, aby sa to z toho človeka nezbláznil a napríklad na tom filme my lietame do štyroch svetových strán lietadlom, niekoľko člených štáb, kde jazdíme autami, kde proste sme odkazaní na stravovanie miestne a máme nejaký plán výrobný, takže vlastne chodí nám to balené, donáška jedla a tak ďalej. Že vlastne ako keď to všetko dáme dokopy, tak vlastne je to pokritické z toho aspektu, že točíte film o klimatických zmenách, ukazujete nám tieto prostredia, chcete po nás, aby sme my niečo zmenili a zachránili planétu, ale vy sami vlastne, čo ste urobili, hej, alebo urobili ste ale ešte horšie tým projektom. Nie, takto, týmto smerom sa nedá, nedá sa takto Na to je zaujímavá, to musíš riešiť totiž to. To musíš riešiť aj pri tých fondoch, aj pri všetkom, vlastne musíš to riešiť, takže vlastne my čo môžeme robiť je, že si to aspoň môžeme merať. My nemôžeme niekam ísť plachetnicou alebo loďkou padlovať, keď chceme istočiť ten film a je to forma tiež príspevku o tom, že informujeme a je to dôležité tá, tá výpoveď, alebo tá, snažíme sa o to tak uh, jednoducho musíme si ísť tým lietadlom. A všetky tie veci, uh, vlastne na to sú už dneska aj špecialisti aj vo filmovom prostredí, že sú ľudia, ktorí prídu do firmy, alebo teda do, do filmu, čo je vlastne tiež firma aj s tým spôsobom dočasná, a začnú vlastne pri tých mechanizmoch mapovať tú uhlíkovú stopu, čo ako sa robí. Je dobré si to nechať spraviť, je dobré si to nechať spočítať a sú rôzne spôsoby, uh, sú rôzne spôsoby ako to riešiť. A môžete ti poradiť od veci ako od separovania, to všetko poznáme a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Veci, ktoré treba znerobiť, hej, alebo vyžívať nejaké alternatívne zdroje, energie, ale v konečnom dôsledku najkrajnejšia možnosť je, keď už naozaj nedokážete urobiť vo firme alebo ten projekt nejako inak, aby to vôbec fungovalo, tak sa dá merať tá uhlíková stopa. Hej, a to sa zmerá a treba na cestovnom, to je najväčší dopad, a my napríklad vlastne zrátame uhlíkovú stopu zhruba asi, ja neviem, koľko to môže byť, 100 tón to CO2. A môžeme investovať vlastne z toho rozpočtu do projektov, ktoré robia presný opak. Že sú proste projekty kdekoľvek v Európe alebo vo svete, ktoré a, dokážu tú uhlíkovú stopu stiahnuť zase naspäť. Aspoň teda teoreticky. to, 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 to sú tie no. projekty, kde sa mineralizuje e, uhlík zo vzduchu. Alebo sa v, v Škandinávii, že, že, že proste z toho robia ako naspäť uhlík. Nie alebo hej, nejakým spôsobom sa spracová uhlík. Rôzne formy hej, tých projektov je pestrá škála proste od toho, ako sa vlastne späť uhlík nejakým spôsobom vracia a do, a, do zeme, a, do, do zeme do alebo zeme. Do, do systému. Alebo jednoducho sa recyklujú odpady, alebo sa sadia stromy je široká škala tých vecí, o ktorých mohli by sa baviť v inej relácii. Sú niektoré funkčné, niektoré viac, niektoré menej, ale vlastne to je to, čo mu musíme urobiť je my. Veľmi pekne, páčem, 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 že nerobiť paniku, pretože je pravda, že Slovensko už bolo raz odlesnené. Pred Máriou Tereziou, vďaka pánskému priemyslu, najmä stredná časť Slovenska. A Maria Terézia mm. nariadila ten svoj známy lesnícky edikt, že, že sa museli zalesniť lesy, to znamená väčšina tých lesov okolo panských miest, čo dnes celé stred Slovenska, čo vidíme, že vlastne okolo vašej školy, a sa chcem dostať, bolo zalesnené v období po Márii Terézii, pretože to bolo, to, tie, tie, tie hory boli prázdne kvôli pánskej činnosti. My sme už teraz nemali stromy v nedávnej minulosti. Jakože Maria Terezia je minulosť, do ktorej siahaš. To není geologická hlboká minulosť, ktorá je nepredstaviteľná. To je akože z môjho pohľadu, môjho veku, to bolo včera. Na Máriu Teréziu siahali mnohí. Ale ha! teraz... To si schválne povedal, lebo wow. to si nevedel o tom, že, že sa tam počas Marie Terezie odlesňovalo, respektíve zalesňovalo. Ňom, to, to, som tak ňom. necítil. Ja ale som to dobre, teraz sa už dostávame konečne k tej otázke tých peňazí, hej? No konečne niečo zaujímavé. Lebo čeri. neviem si akože, neviem si akože úplne dosť dobre predstaviť, že ako na Slovensku dokážeš získať film na dokument a od nejakého sponzora, že prídeš, zaklopeš. Dobrý deň, viete čo? My teraz točíme film o takej pani, ktorá chce zomrieť. Dajte nám peniaze. Alebo viete čo? Ja som teraz bol v Grónsku a urobil som takúto a takúto uhlíkovú stopu a ja by som potreboval, aby ste pri na takýto a takýto projekt? To je ako správne položená otázka. Ty určite vieš, že to tak nie je, lebo si z prostredia kultúry, tak vieš asi, ako tie mechanizmy pracujú, ale vlastne pre tých, čo nevedia, tak to znamená, že sú nejaké podporné štruktúry alebo spolupráce zaužívané. Keď robíš film, tak nemusíš chodiť za sponzormi ako a hľadať peniaze u súkromníkov. Sú na to vytvorené fondy alebo tzv. koprodukcie, s televíznymi partnermi alebo s susednými krajinami. Takže vlastne my robíme film, ktorý je nákladný na to cestovanie a peniaze sme hľadali najskôr doma. A to je samozrejme. Ako filmoví profesionáli proste to jednoducho vieme, hej? sme tým vyškolení, vieme, kde to máme hľadať. A keď človek je filmár, tak môže požiadať u nás o grant na dokumentárny alebo hraný film v inštit- na inštitúcii, ktorá sa volá Slovenský audiovizuálny fond. Ten je špeciálne zriadený ministerstvom kultúry na podporu filmovej tvorby. Takže tam vlastne a môže ktokoľvek, kto sa na to cíti a má nápad a prípravené nejaké podklady podať ten film alebo námet a dostať a uchádzať sa od podporu pred nejakou odbornou komisiou a to nejako dopadne. Hej? No, ale my samozrejme vieme, že kopa ľudí chce točiť filmy a ten budget nie je neobmedzený a uh, nikto nedostane plnú sumu, ktorú potrebuje, takže to je vlastne iba jeden zdroj tých, peňazí na ten Áno, presne tak je to jeden zdroj, tak potom vlastne ako ďalšia, najbližšia možnosť uh, je a uh, oslovy televízie. Máme na Slovensku a niekoľko televízií, napadajú ma minimálne tri, hej, RTVS, uh, Markiza a Jojka, ktoré majú nejaký uh, rozpočet, ktorý, z ktorého by mohli niečo také realizovať a nakoniec realizujú. Jediná z tých televízií je viac menej RTVS, ktorá pravidelne podporuje alebo teda podporuje. Oni v podstate za to niečo dostanú, hej, takže je to koprodukcia, je to spolupráca. No tak je to je vo verejnom záujme. Je, je to vo verejnom záujme, ktorá je robí to... dokument, podporuje dokumentárne filmy alebo hranú slovenskú tvorbu Markíza Jojka veľmi výnimočne hrané filmy, väčšinou komerčného charakteru a dokumentárne filmy, neviem o tom, ale dokumentárny film má tiež rôzne žánre, hej, takže podľa mňa v programe teda hovorí o tom, že nejakú dokumentárnu tvorbu robia, svoju vlastnú. A potom, keď toto vyčerpá človek, hej, aj tá televízia má málo peňazí, aj ten fond má málo peniazy, aj keď to vidie, je to stále málo peniazy, tak vlastne ako tam jediná možnosť, keď človek robí film, ktorý je drahší, alebo sa točí mimo Slovenska, musí hľadať tie peniaze vonku. Takže vlastne idete do ďalšej krajiny. A to musí mať nejakú logiku, že idete tam preto, lebo tá téma nejako súvisí s Českom, alebo s Polskom, alebo s Francúzskom, alebo s Rakúskom, alebo ja neviem, alebo s Spojenými štátmi americkými. Takže vlastne človek ide na tzv. Markety filmové, kde sa môže prihlásiť ten projekt a keď ho vyberú, tak ho môže pred širokou profesionálnou... pred a, profesionálmi z filmového prostredia odprezentovať a licitovať o tom, či do toho projektu nejaká televízia vstúpi alebo nie. Hej, a toto sa vlastne deje, človek musí cestovať, niečo to samozrejme stojí, hej, na to musí mať človek nejaké zdroje. No a takto sa nejako skladá postupne vlastne ten rozpočet toho filmu. My v našom prípade je, že ja som vždy urobil film okrem prvého a druhý Dobrú smrť s, a, s Rakúskom a, a s Nemeckom a, a s Českom to produkcia. A vlastne tento nový film klimatický robíme s Rakúšanmi, Rakúskom a s Francúzskom. A no. Luizianské fondy tie incentívy ste neoslovovali? Ne, ne Zatiaľ sa musím priznať, že sme vlastne a neskúšali, lebo tá Oni potreba... Oni mali 30%, tuším, 30% vraceli tam minúty. Je, to, je, to, je to možné, ale najskôr sme vlastne ako keby hľadali peniaze tu a v Európe, tie sme nejako ako aj poskladali, pokiaľ nám nejaké budú chýbať, tak budeme hľadať aj tieto zdroje vlastne v miestach, kde sa nakrúca. Bonjour, je m'appelle Tomáš, eh, d'argent nebude tak nič. Musíme ale, sa na to ešte pozrieť, no. Musí to ale... byť brutálne náročné, tak ty sa musíš rozumieť tomu, že aké rôzne existujú inštitúcie, ktoré môžeš osloviť. Máš tam potom nejaký jazykový problém, že musíš prekladať nejaké veci, potom dokumenty, ktoré sú nejaké oficiálne, musia byť predpokladám aj nejako notársky overené alebo musí byť nejaký profi prekladateľ, ktorý to preloží. Samozrejme treba vypracovať všetky tie granty, každý má iné požiadavky, všade sú iné zákony, to to všetko, jak obsiahneš? Ty si dosť chytrý, inak, keď tak no, občo sa, to si darí. si to takto zanalýzoval. No, uh, nerobíš to sám, hej. Uh, je pravda, že vlastne väčšinu z tých vecí si uh, robím uh, sám, lebo som aj producent, nielen režisér dokumentárnych filmov, ale vlastne uh, producent uh, hlavne vlastnej tvorby. Trochu už teraz uh, kúšam uh, produkovať aj uh, hranú, uh, hrané veci, prvú hranú vec, ale domena bolo režírovanie a keď si to produkuješ, tak si tieto všetky veci musíš urobiť sám. Musíš si byť schopný podať tie granty, musíš byť schopný hovoriť angličtinou aspoň a ísť na tie markety, mať na to aj trošku ako odvahu alebo niečo. Tak to človek nejako, keď to chce robiť, tak sa prekonáš aj ten strach, aj ten stres. Aj do toho ideš, ten motor je vlastne vytrvalosť a jednoducho nejaká túžba to robiť. A alebo to vlastne môže robiť pre teba ako režiséra nejaký iný producent, hej? že si rozdelíte tie úlohy. Že ako režisér sa zaujímaš o ten obsah toho filmu a tú formu a ten producent má na starosti tú materiálnu a finančnú stránku. Ja tak ako nejak som sa nešťastne alebo šťastne rozhodol si to robiť sám. Je toho samozrejme veľa, veľa pracujem, by som povedal. Je veľa neviditeľnej roboty. Musím povedať, že najvtipnejšie na tom je to, že... Keď som sníval o tom, že budem robiť uh, filmy, a sa mi to splnilo, ja som zistil, že je to trochu inak, ako som si to predstavoval. Že vlastne z toho celého, že človek má kameru a niekam cestuje a točí tých ľudí, že to je 30%. 40% možno. Ale 70% alebo 60% tej roboty je administratíva. Čukanie za počítačom, formuláre, uh, chodenie na komisie a, a obhajoby a rôzne veci, prezentácie, takže vlastne No, je to, ľudia nevidia je celý to... ten obal, lebo u mňa tiež si myslia, kamuši a tak. Takže ty máš super job, prídeš, porozprávaš niekde po hodinku alebo hodinku, zoberieš prachy, ideš domov a tiež nevidia to celé. Lebo napríklad uh, to, o čom sme sa začali baviť, že tie granty, tak to je iba nejaký prvý moment, hej. Potom ty musíš však samozrejme zaobstarať celú techniku, dať dokopy celý štáb, vymyslieť logistiku, vymyslieť ubytovanie a samozrejme je tam potom postprodukcia, potom treba tie, uh, ten film dostať ešte dokým treba ho dostať na nejaké blu-ray disky, treba okolo toho urobiť grafiku, nejaký marketing a je tam strašná obrovská kopa roboty a vlastne tá samotná e, tvorba a samotné to natáčanie a samotná tá výroba je teda nakoniec na naozaj iba pár percent z toho všetkého, čo ty musíš urobiť. No, skráťme to jednoducho taký, akože film a každému tvorcovi a ale hovorím hlavne o sebe trvá niekoľko rokov. Keď idú veci dobre, tak aj hraný, ale film aj hraný film trvá tak 3 roky od prvého nápadu po dokončenie spraviť dokumentárny tak 4, 6, 5. A niekedy aj 10, to záleží, pri tom dokumentárnom filme vlastne človek závislý, ako to musí vyberie, ale musí sa stať... je tá dokumentaristka, čo robí tie 20 ročné filmy, také tie pohľady... Helena Třeštíková, no. no Časo zberme. ona no, má tie dokumenty Katka a René, no, a je tu ďalšie, tak, no. kúpu ďalších vecí, samozrejme. To, to ju obdivujem, lebo mne niekto hovorí, ako dlho ste točili ten film, a ja hovorím, tak 4-5 rokov, ale vlastne tá pani no. dokumentaristka Třeštíková, ona učí na FAMU, Robí tie filmy celý život tak, celý život. že rozrobí niekoľko tých projektov Aj. a sleduje niekoho 20-30 rokov. Viete si predstaviť tú vytrvalosť? Ja 30 rokov nevá ani seba. Ako my sme dneska vlastne ako ten výsledok, že mojej práce chceme vidieť, aby sa dostavil čo najskôr, lebo taká je, také je tempo našej doby. A teraz vlastne. Ale tak vy ako... ste takí ostroví dokumentaristi, akože mám tu výhodu, že vlastne všetci ktorí sme z umeleckej školy, vy ste z Bystrice dva alebo ja som tomu pochopil. Áno. No, my sme sa stretli s Jerim v Banskej bystrici na akadémiu. A v Bystrici v Akadémii umenia, kto bol vedúci uh, ročníka dokumentaristiky u teba. A u nás uh, už podľa mňa nikto nebude no. a už moc zo so súčasníkov no. poznať, ale z mladých, teda, čo počúvajú podcasty, ale vlastne možno si budú pamätať uh, iné generácie. A... uh Aha. Aha. Normálne mi v tak sekunde ne... vypadlo bolo, jemeno. Tak už o tom nehovorme. A, uh, počkať, ako sa volalo? No, Ona ešte vyučila Dušan Hanák napríklad. Ja na neviem, koho myslíš ja? teraz, lebo vy no, ste tam mali kadekoho. Pani, taká... Uh, pani? Uh, uh tá? Legenda dokumentaristiky, čo bola vedúca na VŠMU v 90-tých rokoch. Ano, áno, pomôž Áno, ne, ne, ja som bol na scenaristike. Musíme priznať meno, viem, viem, už teraz. Viem, viem, to je ráj, jasné. Ale diváci nevedia. Pane nevidia, Bože, nevidia. no nič, tak toto budeť musieť vystrihnúť. Nevadí, no tak to je ne, oné, nevadí. No to Lebo, je škoda. Keď, že, že ja som mal to šťastie, že som tam bol, e, moji spolužiaci boli výborní a sú. Teda moji spolužiaci boli a dnes to sú výborní dokumentaristi, e, ktoré Jaro Vojtek. To, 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 A tam ešte bol ďalší predsa. tam ešte bol? S nimi Krebs? Ne. Aj Lehocký začínal s dokumentárnymi Lehocký filmami. Dokumentár. A mne to so vždy pripadalo, že, že ti dokumentaristi sú takí tí ostro pokoja. Pokoja. E, iný pohľad na svet vždy mali ako my. Vieš, my čo sme robili tú tvorbu, takú tú dramatika, musíš prežívať ten príbeh ale sa ti udeje buď za život alebo ten román s takým tým nešťastným, ešte Tarkovským boli všetci postihnutí a, a títo dokumentári si tak pozerali a že nejebe vám chlapci. A čo o čom budeš robiť? A pamätám si ten nápad s tým, že, že jedlo počas uh, vojen, už bol na škole, už ho mal ten oný. A uh, ako sa veria dejiny. No? Že film o kucharoch a, a, vojnových konfliktoch. Vlastne ma nápad. Tiež... Veľmi, no. Tak... že ja, ja. som ano. mal strašne rád dokumentaristov a dokumentaristi, a toto som chcel, sa prehrať cez tento egotrip k otázke, aby sme si povedali, koľko rôznych vlastne druhov dokumentu existuje. Pretože hm. neexistuje iba dokument. Dokument, tých dokumentov no. je množstvo podžanrov. To je také zvláštne, ja keď niekde príjem do spoločnosti a, a väčšinou zmiešanej, že ma treba žena vezme medzi a, jej a, kamarátov alebo ľudí, s ktorými pracuje a, do prostredia tanečných a, škôl alebo mm -hmm. tanca spoločenského, tak tí ľudia tak očakávajú, že ty si tiež tanečník, že? Vždy, keď ma zoznamuješ. Ale vyzeráš? No, ja nepochybujem, no, že ako dokumentarista nevyzerám vôbec, ale ja žijem taký dvojitý život. Tak ne, to v meste neviedel, že idem v koženej bunde. A mám svoj uh, oblek uh, batmanovský, ale keď idem na nejaké cesty, tak ja sa zase vlastne ako vyzlečiem. Neho. Ja tu fúda tam v koženej bunde nechodím, hej, aby nedošlo do mňa. Takže vlastne viem, žiť taký dvojitý život, ale uh, opäť mi to vypadlo, ale to bolo zaujímavé. Koľko druhov dokumentov? Aha, no, že uh, keď tak sa, sa ocitím medzi ľuďmi, ktorí ma nepoznajú alebo s ktorými sa zoznamujem, tak sa, keď dojde na otázku, že čo robíš tak ja tak zamrznem vždy vlastne a neviem no dodnes na to nájsť odpoveď. Dokonca keď som išiel sem za vami, som čakal, že sa ma na to spýtate a rozpremietal som o tom, že čo vám na to poviem. To bola jediná otázka, Výborná na ktorú som otázka. Výborná otázka. Jerry, a ja vlastne... Jerry, čo robíš? Čo, čo robím? Otázka na teba, keď sa niekto spýta, ako, v jednu vetu povieš, čo robíš? Um to robím stand-up komedy, no, hovorím, už každý to pozná. Akože bolo to náročnejšie pred desiatými rokmi, som musel vysvetliť, že je to ako Anders Košic, ale modernejšie. A rozprávam vtipy, ktoré sú moje, niektoré sú z Fifika a knižky 1001 vtip. A bolo to, bolo to treba vysvetľovať, dnes už nemusím. No ale niektoré príbehy aj kradneš hovoríš o niektorých vtipných situáciách, ktoré sa vlastne stali napríklad mne na svojich stand-upoch. Ale... Ale... Alebo mojim kamarátom. Z z vysokej školy, ale alebo to... Ale pe... vždy, vás pekne menujem. Počkaj, počkaj, <laughs> ktorý, ktorý, príbeh je? Teraz uh, nemám na Teraz nemám na mysli, nemám nie, na mysli nie, nie. nejaký to... konkrétny, ale... Občas ma to pobaví, keď... To bol psychotropný med. Uh, to bol OK, Marian Andrísek. Aha. A s ním máš čo? Z, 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 z... nemôžem ne, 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 ne poznať niekto stand-upový uh, jeden som si teraz spomenul, ale to by som zrovna nevyťahoval. <laughs> <laughs> Ďakujem ti, Ďakujem. Ti tá debata zatiaľ bola celkom seriózna. Ja neviem, že či sa vám to vlastne toto hodí do toho konceptu, že či Čo? to vlastne mal byť skôr a, podcast, ktorý tak viacej pracuje s humorom, lebo ja som na toto, toto vlastne úplne Akože to sa vôbec nemusíš bať. Nie, to akože toto vôbec. je podcast, kde my voláme, koho chceme a rozprávame ano. sa o veciach, ktoré nás ano. zaujímajú. Ano. Keď sa náhodou niekedy vstane, že je tam niečo vtipné, tak super, keď nie, tak nie je to podmienka. Dobre, no. no ja si privianý lebo... posledný, ktorý ako, bol zatiaľ takýto chmurný. Dobre, tak fajn, lebo neviem, do akej miery niekoho zaujíma, že čo je to kreatívny dokument, keby sme sa mali vrátiť. Mňa to zaujíma. Kreatívny dokument je? kreatívny dokument je žáner, po ktorým si a podľa mňa profesionál predstaví čo, ale vlastne laik ťažko pochopí, keď to niekomu ja poviem, že ahoj, vieš čo, robím do, kreatívne dokumenty, lebo nerobím cestopisy ani dokumentárne filmy o prírode, ale vlastne robím filmy o ľuďoch. A to stále ešte nie je niečo, čo vystihuje kreatívny dokument, ale kreatívny dokument je nejaký autorský pohľad na realitu. A môže to vlastne zahrňať akúkoľvek tému a môže to zahrňať prácu s ľuďmi, ale na môže to byť treba aj esej o objektoch alebo o architektúre alebo o niečom. Ale áno, kreatívny dokument stále neviem definovať. A tie mám čo... najradšej, také to je takéto, že, že vieš, to sú, to sú tie, že je to vidíš tými očami toho druhého. Vieš tie veci vidíš očami toho druhého? Lebo v hmm. lebo, lebo prírodovedeckom dokumente pozeráš sa na líšku z očí v oči a vidíš líšku a, a môžeš... Nijak inak sa nedá vidieť líška, ale, ale umelecký predmet a situácia v živote sa dá vidieť aj inak. Neviem, či mi rozumieš. Líšku vidíš vždy ako líšku, lebo líška je nemený objekt. to? baroková stavba. Na barokovú stavbu, alebo na umieranie, alebo na ustupujúcu vodu v Louisiane sa môžeš pozerať rôznymi pohľadmi a každý pohľad je iný ako tvoj vlastný. Takže... Keby robil si o líške film hej, a robil by som ho ja a nejaký prírodopisný dokumentarista, tak niekto by ti ukázal, že tá líška je proste líška. Ale ja by som ti o tej líške povedal, treba, že je to líška, ktorá má svoj osobitý charakter a osud. Jasné. Rozum, ja, ja, nie, tomu... Asi to není úplne, úplne ja presné. Nie, no ale... líšku, líšku nehoďobeš. Tam nemôžeš ale... líškať. Musel by, musel by si vytvoriť príbeh. Je asi, mi to aj, jasné, ne, ne. ako je to no, s je to, no, je to, proste, je to... Kto je dokumentarista, že rieši prírodovedecké veci, tak proste povie líška, en to, toto má taký kožuch, hen tam chodí, tam spí, toto je, hej. Ty povieš a prídeš líška, no tak tá bola ona s princeznou minulý týždeň v zámku a toto sa stalo a... Naša psychotropná líška sa a jedla... Aké ďalšie dokumenty máme? Potom je hraný dokument, viem, že existuje. Oh, Fíha, na toto to som úplne není, uh, pripravený, poviem pravdu, lebo je ich naozaj hodne a ja pracujem stále vlastne s tým uh, jedným žánrom a te, ten kreatívny dokument, respektíve taký autorský pohľad na tému. Hej, že nedá sa povedať, že robím uh, filmy o niečom, za každým sa to mení. Je to proste téma, o eutanázii, alebo je to proste téma o klimatických zmenách. Ale cez alebo prvý príbech, film, cez príbeh konkrétneho človeka. A, áno, alebo je to proste film o absolventoch vysokých škôl, že vlastne mňa vždy zaujímal nejakým spôsobom ten ľudský osud. Robím filmy hmm. o ľudskom osude za rôznych okolností. Ale to neznamená, že to je autorský alebo kreatívny dokument všetko toto. Iba. Jednoducho človek jednoducho, ako autor prístupí k nejakej téme a autorsky o tom niečo povie. Dôležité je povedať, že téma objektivity v dokumentárnom filme je taká ako trochu klišé A treba to viesť na právnu mieru, lebo ja napríklad osobne si nemyslím, že existuje a že je možné urobiť nejaký objektívny film. Vždy je subjektívny a ten autorský dokument je týmto charakteristický. Čiže pripúšťate vlastne to, že je to subjektívny pohľad na tému a pristupovanie k nej. A aj keď sa je to snaha o nejaké vyváženie, pokiaľ je to ten, tá téma vyváženie misky váh, čo sa týka nejakého, nejakej názorovosti. Ale v podstate ide o subjektívny pohľad na svet. Stále a vždy. A to je vlastne na tom veľmi pekné. Ako si hľadáš tie témy? Čo, čo, čo predchádza tomu, kým sa rozhodneš, že toto je to, o čom chcem urobiť film? Ja som sa vždy snažil, ja neviem, či som sa. Mm. Ono je to tak vlastne, že sa mi tie veci skôr nejakým spôsobom do toho života pritiahnú. Že keď na niečo uvažujem, o čom by som robil film, keď sme robili film o smrti, o eutanázii, dobrá smrť mojí kameramani a strihači, všetci sme mali taký nejaký ako tvorivý výtlak a chceli sme spolu pokračovať na niečom ďalšom, rýchlo hlavne, hej, že vymyslí niečo, čo by sme robili ďalšie. Moji spolotvorcovia tak ako, ma snažili pušnúť a ja som si chcel tak aj trošku oddychnúť, ale zase pracovať treba tak a to nejde, že urobíš a príde nápad, hej? A jednoducho a uh, môže ťa inšpirovať článok. To sa mi stane najčastejšie. Otvorím uh, noviny alebo internet, čítam o niečom a natrafím na niečo, čo proste jednoducho nejakým spôsobom zarezonuje. Hej, mám nejaký, a uh, niečo ma k tomu priťahuje. Alebo môže byť, že v debate. To je zmysel stretávania sa s ľuďmi a debatovanie, hoc aj pri pive alebo uh, kdekoľvek. Že jednoducho v diskusii vzniká uh, uh, témy a, a vzrušenie nad tým, a ako, a ako, ako vidíme veci rozdielne alebo aj a spoločne. Alebo proste pozriem si film a niekedy je to taký, povedzme vo veľkých vodzovkách, zásah Boží, lebo ja zase úplne celkom neverím na, na Boha, ale a ne, nevyznávam žiadne vierovýznanie. Ale jednoducho je to nejaký taký zásah, že akože čistá jasná, už sa mi to stalo, hej a že jednoducho toto by bolo dobre spraviť. No a, a tie žánre sú, ako si hovoril, aj, aj hraný dokument a sú a, no by som vlastne nevedel vymenovať, a, lebo sa to moc nezaujímam. Ký no je vlastne 900-500 a zrejme stále vznikajú nové a nové žánre, by som povedal. No dobre, ešte takto na záver, Pochval sa, aké máš ceny No tak a neviem, či toto je akože záver, na ktorý všetci čakali. A nie. <laughs> no? Mm. Musel si ovlažiť hrdielko pre tých, ktorí si nepozeráte toto zobrazom? Nie, nie. Tak ceny. Um... Ešte k tým sa nám... Ja nemám nejaké veľké ceny, napríklad ako poznám slovenských dokumentaristov, a kamarátov a kolegov, ktorí dostali oveľa viac cien, aby nedošlo gomilu, že ja tu teraz sedím preto, lebo mám najviac cien, alebo že o to ide. A... Nie, je ja si dobrý, lebo sa poznám s Jerím, že akože on ťa zavolal. No veď tak, práve. Hej, poznám sa s Jerím. Nie, kvôli tomu, že je fantastický dokumentarista. Zase... No takže vlastne cien, cien nemám veľa, ale také najcennejšie veci, ktoré mám, samozrejme, je pekné, keď človek doma dostane uznanie, to domáce uznanie. Dostali no. sme film a za film Dobrá smrtsonko v sieti, že je národná filmová cena za najlepší dokument a to si tak ako vážim, že doma človek dostal to uznanie obzvlášť... Všetci asi s tým máme skúsenosť, že na Slovensku si nie úplne tak vždy prajeme, úprimne, takže vlastne to si, to si cením, že sa tak nejaká filmová akadémia zhodla na tom, že to bol najlepší film v tom roku a je to pre mňa niečo, čo som aj možno aj chcel dosiahnuť. A, a potom sme dostali ceny aj v zahraničí, v pojených štátoch amerických. Dostali sme ceny v... To už je druhý krát, čo sa mi stalo, že som zaskočený, lebo normálne som ocenili, zabudol. Ocenili ho v Amerike. Som zabudol z ktorých krajín vlastne, lebo není ich zase nejako veľa, ale v Českej republike sme vyhrali festival dokumentárnych filmov Jeden svet o ľudských právach. To o. je tiež pekná cena. Áno, že to je vlastne, A dokumentárny tak... film o ľudských právach je napríklad tiež žáner, áno. Na to je vyložený festival, že festival o a dokumentárnych filmoch, ktoré pojednávajú o ľudských právach. A tie dokumenty jednoducho skúmajú tému ľudských práv kdekoľvek na svete v rôznych, uh, v rôznych témach s rôznymi ľuďmi. A to je akože veľmi pekný žáner. Ten mám veľmi rád. A tiež som vlastne bol poctený, že sme dostali cenu za najlepší dokument v roku 2019 aj v Českej republike. A potom uh, sa priznám, že neviem. Možno že ich je 9 alebo 10. Neviem ich teraz vymenovať. Ale viem vám povedať, aký je môj postoj k cenám. Myslím si, že sú super, a z toho dôvodu, že samozrejme, že to človeka poteší, takéto uznanie, hej, pohľadí to možno na chvíľku aj to tvoje ego a že si dosiahol to, čo si chcel a že to ľudia ocenili. Ale prečo uh, sa mi ceny páčia a nezbieram ich, ale dostávam ich rád, ak to tak môžem povedať, je, že tie ceny pomáhajú upozorňovať na tie, na tie filmy. Hej? Že v celej tej škále tej ponúky, a keď sa človek do, dočíta o tom, že to a to dielo bolo ocenené, tak zvyší tvoj záujem si ho pozrieť alebo si ho vypočuť, alebo nájsť. Takže toto na tých cenách vlastne, ako, preto som rád, keď nejakú cenu dostaneme, že, že to má vlastne tento efekt. A touto krásnou myšlienkou môžeme ukončiť dnešný diel podcastu Jea. Yeah. Našim hosťom bol môj kamarát a skvelý dokumentarista Tomáš Krupa. Kúknite si jeho filmy. Ďakujeme za vašu priazeň a tyrity, a všetky tieto veci. Ja. Yeah. Čaute. And...